Investovanie do akcií vždy prináša riziká, pretože trh môže ovplyvniť veľa faktorov. Na zmiernenie týchto rizík je nevyhnutné vykonať dôkladný prieskum a diverzifikovať svoje portfólio. Niektoré faktory, ktoré môžu ovplyvniť pohyb a hodnotu akcií, však zahŕňajú 1. Globálna politika, vládne politiky. Rozhodnutia o medzinárodnom obchode a diplomatické vzťahy medzi krajinami môžu ovplyvniť akciový trh. Napríklad rozhodnutia centrálnej banky o úrokových sadzbách alebo obchodné napätie medzi hlavnými krajinami môžu spôsobiť volatilitu trhu. 2. Globálna bezpečnosť, geopolitické konflikty alebo napätie. Ako napríklad na Ukrajine alebo na Blízkom východe, môžu vytvárať neistotu na trhu. Investori majú tendenciu vyhýbať sa rizikám v takýchto situáciách, čo môže viesť k poklesu akciových trhov. 3. Prírodné javy. Prírodné katastrofy ako zemetrasenia, hurikány alebo požiare môžu ovplyvniť konkrétne spoločnosti a sektory. Napríklad poisťovne môžu utrpieť značné straty, zatiaľ čo sektor stavebníctva môže zaznamenať zvýšenú aktivitu. 4. Politické podmienky v pásme Gazy, napätie alebo konflikty v tomto regióne môžu ovplyvniť akciový trh. Najmä v sektore energetiky a komodít. Ceny ropy sú napríklad často ovplyvnené nestabilitou na Blízkom východe. Okrem týchto faktorov môže akciový trh ovplyvniť aj mnoho ďalších. Vrátane globálnej ekonomickej výkonnosti, podnikových finančných správ a celkového sentimentu na trhu. Preto je dôležité byť informovaný o najnovších novinkách a vývoji a pred prijatím investičných rozhodnutí sa poradiť s finančnými odborníkmi. Medzi ďalšie faktory, ktoré môžu tiež ovplyvniť pohyby na akciovom trhu, patria 1. Ekonomická výkonnosť, ekonomické ukazovatele, ako je rast HDP, inflácia, miera nezamestnanosti a údaje o spotrebiteľoch. Môžu poskytnúť prehľad o ekonomickom zdraví krajiny. Silná ekonomika zvyčajne podporuje akciový trh, zatiaľ čo slabé údaje môžu viesť k poklesu. 2. Finančné správy spoločnosti, výkazy ziskov a strát. Výnosy a výhľady spoločnosti môžu ovplyvniť ceny akcií. Ak napríklad spoločnosť vykáže vyšší zisk, ako sa očakávalo, cena jej akcií môže vzrásť. 3. Menová politika. Rozhodnutia centrálnej banky o úrokových sadzbách,
kvantitatívnom uvoľňovaní alebo iných menových politikách môžu ovplyvniť likviditu a náklady na pôžičky a ovplyvniť akciový trh. 4. Trendy na svetovom trhu. Globálne akciové trhy sú vzájomne prepojené. Výkonnosť na veľkých trhoch, ako sú USA, Európa a Ázia, môže ovplyvniť akciové trhy v iných krajinách. 5. Trhový sentiment. Nálada investorov, ktorá môže byť ovplyvnená správami, analýzami alebo dokonca fámami, môže spôsobiť výkyvy na trhu. Napríklad správy o vývoji nových technológií alebo produktoch môžu ovplyvniť technologický sektor. 6. Predpisy a vládne politiky, zmeny v predpisoch alebo politikách, ako sú nové zákony, daňové politiky alebo vládne stimuly, môžu ovplyvniť špecifické odvetvia a trh ako celok. 7. Technologické inovácie. Technologický pokrok a prijatie nových technológií môže vytvoriť nové príležitosti a zmeniť dynamiku trhu. Napríklad vývoj v oblasti umelej inteligencie, obnoviteľnej energie alebo medicínskych technológií môže ovplyvniť akcie v súvisiacich sektoroch. 8. Demografické zmeny. Zmeny v demografických zmenách obyvateľstva, ako je starnutie populácie alebo rastúca urbanizácia, môžu ovplyvniť dopyt po určitých produktoch a službách, čo následne ovplyvňuje akciový trh. Po zvážení týchto rôznych faktorov môžu investori prijímať informovanejšie rozhodnutia týkajúce sa ich investície na akciovom trhu. Vo všeobecnosti je náročné presne predpovedať, ktoré akcie porastú na hodnote, keďže akciový trh ovplyvňuje mnoho rýchlo sa meniacich faktorov. Niektoré kategórie akcií, ktoré majú tendenciu zvyšovať hodnotu za určitých podmienok, však zahŕňajú 1. Technologické akcie. Spoločnosti v technologickom sektore často zažívajú rýchly rast, najmä ak sú inovatívne a vedú v oblastiach ako umelá inteligencia, cloud computing alebo medicínske technológie. 2. Zdravotnícke zásoby, farmaceutické a biotechnologické spoločnosti môžu zaznamenať nárast hodnoty, najmä ak vyvíjajú úspešné nové lieky alebo medicínske technológie. 3. Spotrebiteľské akcie. Spoločnosti v sektoroch spotrebného tovaru a maloobchodu môžu rásť, ak je ekonomika silná a spotrebitelia majú vysokú kúpnu silu. 4. Zásoby obnoviteľnej energie. S rastúcim povedomím o zmene klímy a globálnym tlakom na čistú energiu môžu spoločnosti v sektore obnoviteľnej energie,
ako je solárna a veterná energia, zaznamenať zvýšenú hodnotu. 5. Defenzívne akcie spoločnosti, ktoré poskytujú základné tovary a služby, ako sú potraviny, nápoje a komunálne služby, majú tendenciu byť stabilné a dokážu odolávať ekonomickým krízam. Vďaka čomu sú ich akcie stabilnejšie a potenciálne rastú. 6. Finančné akcie, banky a iné finančné inštitúcie môžu ťažiť z rastúcich úrokových sadzieb alebo hospodárskych politík, ktoré podporujú rast úverov. Je však nevyhnutné mať na pamäti, že investovanie do akcií vždy zahŕňa riziká. A preto je dôležité vykonať dôkladný prieskum a diverzifikovať portfólia na zníženie týchto rizík. Pred investičným rozhodnutím je vhodné poradiť sa s finančným poradcom. Investovanie do akcií vždy